Dáva sa na všeobecnú známosť, že cez fašánky platia fašánkové regule, podľa ktorých sa musí každý v tejto dedine držať. Kto by tak neurobil, bude mu u richtára po riti 5 a 20 palíc vymeraných, aby ich nezabol, že tej fašánkovej roztopaše môže byť len od hentál až potál. Od hentál až potál. Čo si hluchá? Za prvé, dievky aj gazdine musá pred chalupámi a ve dvoroch porádek porobiť. Chodníky, polášky, aj cestu pekne pozametať, a to nielen od sňahu, ale aj od kuracincov. Jakých vedcov? Kuracincov! Za druhé, každý mládenec musí byť poráne nastrojený, čižmy opucované, hubu oholenú, hlavu očesanú a za širákom musí mať fašánkové perko. Tež sa musí aj na muzike, aj na obchôdzke držať ako chlap a nie sa napiť pod obraz Boží, alebo prepitujem, ako hovado. Za tretie, dievkami sa zakazuje vešať sa mládencom na krky, oblizúva sa s nimi na obecnom placi a robí tak ostudu nielen rodine, ale aj celej dedine. Za štvrté, zakazuje sa nielen krčmárom, ale každému gazdovi pálené z vodu krstiť, aby nezamrzlo. Za páté, všetky baby v dedine treba vytancúvať a popri tom, jak sa patrí, vysoko vyhadzúvať, aby im narvosli vysoké konope. Za šieste, mladenci, ale též aj mladí ženáči, keď mienia chodiť s klátom po dedine, musá ho mať pekne vyštapírovaný, s tuškami ovešaný a hlavne, čo je treba zduplúvať. Ten klád nesmie byť kranutý, ako v loni. Konec hlásenia. Punktum. Muzikanti, keď sme tu tak pokope, gazdine pre konope. Počúvajte, poslednú chalupu máme za sebou, včeli ideme na muziku.
mňa a moju frajerku. Slnečko sa níži, k večeru sa blíži, kde ja budem nocúvať. Mamila sa hnevá, nocúvať mi nedá, že ma bude trucúvať. Hýbaj!
A aby sa vám lepšie domov išlo, tu je slaninka i pále. A nezabudnite vy zajtra basu pochovať. Kasa, spolu sme si zatancovali, spolu aj odejdeme. Juraj, jedu na odchod.